Je tu ďalší diel série Programujeme s Vietým, ďalší diel podsérie TypeScript a kódy, pretože TypeScriptu sa venujeme práve na tejto skvelej stránke. Som v kapitole objekty, venujem sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník. A v tej kapitole objekty ma čaká level číslo 2. V Codiri milujeme štatistiky, dostali sme zoznam hráčov, zoznam tenistov a máme tu nejaké skore, tu neviem, čo to môže predstavovať, aké skore pri tých tenistoch a našou úlohou je vypočítať súčet týchto dvoch čísel. Musíme si však dávať pozor, pretože z neznámeho dôvodu druhé číslo je reťazec. Neviem, kde som nabral to slovo tenista. O tenistoch sa tu nič nepíše. To ma asi pomýlila tá predchádzajúca úloha. Ide tu o hráčov. A teraz je to skore jasné. Je to skore možno pri nejakom teste, pri nejakom tréningu. Takže pozrieme sa, ako dostávame toho hráča. Dostávame to ako objekt s dvomi vlastnosťami. Ono to prvé vlastnosti je číslo a ono to druhé vlastnosti, ako už bol povedané, reťazec. Takže nazveme ten parameter hráč. Bude to objekt. Si vyberme toto. Prvú vlastnosť tam už máme, je to číslo. A druhá vlastnosť bude reťazec. Preto, keď vraciame nejakú hodnotu, meníme ten druhý údaj, ten reťazec na číslo pomocou tejto metódy number.